slovíčko slovíčka. Dnes sa poprechádzame po našom regióne západného Slovenska a zastavíme sa v okrese Zlaté Moravce. Tam nájdeme obec Slepčany. Ale podobný názov nájdeme napríklad aj na východe Slovenska, je tam obec Sliepkovce. Vráťme sa však k nášmu názvu Slepčany. V rozhovore s jazykovedcom Jurajom Hladkým z Pedagogickej fakulty Trnavskej univerzity pokračuje Martin Jurčo. Súvisia Slepčany nejako so sliepkami alebo s hydinou, alebo je to len podobná zvuková zhoda? Môže to byť aj zvuková podoba. Profesor Stanislav, významný slovenský slavista, predpokladal, že názov Slepčany je odvodený zo starého praslovanského prídavného mena sliep s významom slepý. Ak by sme uvažovali o tejto motivácii, tak v tom prípade by sme tento názov zaradili do skupiny, ako je názov nevidzaný a podobne. Čiže motivácia by bola akéhosi uzavretého slepého priestoru, odkiaľ nie je vidieť, alebo do ktorého nie je vidieť. Písomné pramene nám ukazujú, že názov by sme mohli odvodzovať aj zo slova sliepka. A toto slovo mohlo byť v minulosti aj osobným menom, pretože starí Slovania pomenúvali ľudí aj bežnými slovami, ktoré boli v slovnej zásobe, napríklad úzda, dvor, koč a podobne. To znamená, bolo pomenovanie aj sliepka v takomto tvare, takom už ako keby čisto slovenskom? Áno, predpokladáme, že ten pôvodný tvar znel sliepka a ukazuje sa to aj podľa toho, že v názve Slepčany by sme tak vysvetlili aj pôvod tej spoluhlásky č, ktorý vlastne vznikol z pôvodného k v slove sliepka. Sliepkiane, pôvodný tvar, sa zmenil na Sliepčane, čiže Sliepčany ako obyvateľské meno, Sliepčani, a z toho teda názov obce Sliepčany. A čo interpretácia, o ktorej sa najviac hovorí, teda pomenovanie šlachtického rodu Slepčany a pomenovania Slepčian? V minulosti sa predpokladalo, že názvy obcí boli pomenované podľa tých významných rodov, ktoré v obci žili. Či pôvodne sa predpokladalo, že obec Slepčany bola pomenovaná podľa Slepčaniho, ale je to presne naopak. Vždy boli šľachtické rody pomenované podľa tej obce, v ktorom ten rod mal korene a v ktorom teda by sme našli aj jeho kúriu a podobne. Čiže Slepčani značí akoby v preklade slepčanský, teda pochádzajúci zo Slepčian. V pondelok budeme spomínať ruské priezviská. Na slovíčko, slovíčka.